Takže já vítám od dalšího videa. Dneska to je cinnamon challenge. Takže včera spočíva v tom, že si nasypem do ruky alebo z toho sačku škoricu. To musí čo najdlhšie udržať v kuse. Keby náhodou to môžem aj zotnúť, ale neradi opusím. Takže mám to ešte horšie, lebo mám tam ešte horror fish, takže to bude ešte hnusnejší než originál. Takže určite počujete v pozadí zvuky. To sú moji blbí kamarádi, takže môžeme na to. Takže ide si naspať do ruky. Dobre, toľko to mám v ruke. No neviem, či si dám všetko. Takže to bude hnuslé. Mám to aj vodičku, keby náhodou mi bylo nejak šťoufla, alebo by sa mi zaleptala pusinka, tak si to nastriekam do pusinky. Takže môžem ísť na to. Ne, ja to celé nedám, iba polovičku. Toľko to tam mám. Takto. A ďakujem kameramanovi Čabinke, že parádne točí moje videá. Dobre, takže môžeme na to. Opoveď! Ja sa bojím. Ja sa fakt bojím, to bude tak skvelé. Poď, ideme! Fakt, to bude hnus. Fabi, chips! Takže môžeme na to. Ale keď to neberú čerky, mi je to jedno. Voda! Aha! Volám! Nekar! Musel to na mňa naplúť. Půjďte. No, už není. Vedoucí. Na Fabi. Rýchlo. A nedávaj ma to. Ty si to zebral. To je hnus. Ja neviem. To už zabije. Dobre. Až máme vyjebaný.